Ahojte, ja som LPSmonča 12 a toto je taká informácia o mojom kanáli a o veciach a o jednom LPSákovi, takže zostaňte do konca. Na začiatku som hovorila, že to bude o mojom kanáli, o mne niečo som zabudla povedať, že to bude niečo o mne aj a o jednom LPSákovi. Ten LPSák, že by ste vedeli, o čo ide vlastne. Toho LPSáka vymieňam. Na konci videa vám ho ukážem a poviem, za čo ho vymieňam. Takže zostaňte do konca. Bude to super. A bude to bardzo napínavé. Takže ideme na to. Moment. Trošku som sa zapozerala, lebo vedľa mňa je niekto a hraje tablet a ja sa neustále na ňo pozerám. Dobre, to je jedno. Takže ideme na prvú časť tohto vlogu. Poďme na... Prvá časť vlogu je o mojom kanáli. Takže sakra. Bože môj. Dobre, kašľam na to teraz. Prvá časť. Môj kanál. No, tak na môj kanál budem natáčať vlogy, tagy, rôzne. Možno si urobím Snapchat. A bude Snapchat s fanúšikmi. Alebo si založím Ask. A to bude tiež také Ask s fanúšikmi. No, potom by som tam natáčala také minifilmíky, pesničky rôzne, takže videoklipy. A aj... sakra, presne tak. A niečo s kamoškami natočím a také blbosti proste, no. Možno budem natáčať aj balíčky od vás, že vymením si napríklad LP s Elčou a bude to tak. Dobre, to je jedno, ideme na druhú časť. Juhú! Druhá časť je niečo o mne. No tak, asi čo najviac by som povedala, no... Berám LPSákov, ako ste si mohli všimnúť, nemám ich veľa, to nevadí. Mám rada kvietky, trblietky, modrú farbu, hnedú farbu, ružovú, bielu, čiernu, zelenú. Moje najobľúbenejšie doplnky sú, počkajte, donesiem ich tu. Moment. Najobľúbenejšie doplnky je asi táto kabelka. Rádio kabelka. Nie je to od LPS, ale to nevadí. Potom, momentík. Bo ja to teraz budem hľadať. Táto tu mašlička. Tu ste už asi mohli vidieť v prvom videu. Takže tak. Potom... najobľúbenejší doplnok táto sukňa. A ešte jedno. To je... počkajte, to je... Už tu nemám. Už tu nemám samé toto. Super. Je. Voňavka od Gucciho. nie to od Gucciho. To som si vymyslela. Takže teraz to musím odložiť. Momentík. Takže tak, to by už asi bolo všetko a ideme na tú najlepšiu časť. Takže hrneme sa k poslednej veci. To je výmena troch LPSákov. Vymieňam troch LPSákoch. Prvý LPSák. Tento motýlik. Sakra, spadol. Takýto motýlik. A teraz som zapol svetlo, výborne. Nemá vôbec hrcavý krk. Je na magnet. A je docela pekný. Otázka napríklad, že prečo ho vymieňam, keď je taký pekný a skoro vôbec nepoškodený, len kúšok má toto počkaj. A nie, to nie je zoškrabané, tam má len bodky. Teraz schvál robené. Tak ja ho preto vymieňam, lebo ja mám kopu motýlov. Sára, to čo robí to ten? Že nevolám Sara, ja sa volám LPSmonča. A mám 0 hviezdičku. Dobre, ideme ďalej.
Druhý lepesák. Piau. Tento pavučík vymieňam ho preto, lebo neviem, proste ho chcem vymeniť, mám asi toho vôbec skoro nepoužívam. Ja vymieňam tých, z ktorých používam. Ja vymieňam tých, ktorých nie. Ten je trošku problém, že on to ten krk má už trošku taký hrdzavý, sa dá povedať. Ale to by nemalo vadiť, dúfam, že vám to nebude vadiť. A posledný, bam, vila. No tak toho vymieňam preto, lebo je to vila. A akože mám kopu vil, hej. A že ho vymieňam. Takže týchto troch lepesakov vymieňam za Cocker Spaniela. By som ho vymenila. Stačí, že dávam napríklad týchto dvoch a vy mi dáte Cocker Spaniela a nejaký doplnok. Najlepšie, keď to bude melonik alebo nejaké jedlo. To je najlepšie, lebo jedla mám dosť málo. Potom by som to vymenila za jazvečíka. Nemám vôbec žiadneho jazvečíka. Hej. Za jazvečíka. A možno by som to vymenila aj, bože, jak sa volá toto zvier, za nejakú líšku, keďže mám rada líčky. A môže byť aj nejaký psíček. Takže tak, týchto troch by som vymenila za tieto zvieratka. Môže byť, že ja napríklad dávam dvoch a vy mi dáte za to jedno alebo plnok. A tak, že nemusí byť, že Cocker Spaniel je dosť zácne pre mňa. Že dávam napríklad toho alebo toho a vy mi dáte len Cocker Spaniel a také, jedlo. Takže tak. Hej. A keby ste sa pýtali rasu, že psa okrem Cocker Spaniela a jazvečíka, tak to by bolo buď Dalmatín alebo husky. Takže tak. Môže byť a počkajte, hneď som tu, ukážem vám aký husky. Akého huskyho myslím, počkajte. Musím ho vybrať, ale najprv ho musím asi nájsť. Áno, musím ho najprv nájsť. Sakra. A mám ho. To prelez, padol obraz. Bam, takého tu. Proste takého tu huskyho mini husky. Tie zlatučky, toho nevymieňam ani za 1000 eur. Pretože zbožňujem huskyho. Ale líšky mám radšej. Toto by už bolo všetko z tohto informačného vlogu alebo informačného videjka. Nezabudnite dať like, odber, do komentárov mi napíšte, že či by ste chceli vymeniť v týchto troch lopesákoch. A e-mail vám dať dole do popisov. Pod video. Pozrite si môj e-mail a keď chcete vymeniť lopesáka, nemusíte písať dole do komentárov, ale napíšte mi rovno do e-mailu. Do Gmailu, lepšie povedané, lebo ja mám Gmail. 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 No. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a čaute! Bam!